Čo ste nám tu vyrobili? Poďte ďalej. Chytím za kľúčku a toto. A to vám ostalo v ruke? Však toto mi zostalo v ruke. Aha. Sa mi môže infarkt dostať. Ďalej. Ježišmária. Pani Zlatá, vy máte veľkú silu? Ale kdeže... No čo ste nám to spravili? Ste boli určite predtým asi nejakou atletkou. Vôbec nie. Pokazené. Pokazené? Čestné sa. Teraz vyšli dvaja páni a prešli normálne. Tak by museli to zhodiť, ja som sa toho len dotkla. Ďalej. Oj, mladá pani. Čo bolo? Otvorili ste dvere. No teda, Čo ste nám tu urobili? keď som to úplne jemne stlačila. Ale s nejakou veľkou razanciou. No tak to určite nie. Vy ste určite... Ja som sa toho dotkla. Vy ste určite došli so žiadosťou otvoriť si nejakú demolačnú prevádzku. Otvoriť nie. Ďalej. Jej, to došla teraz tá firma, čo s tankami rúca domy, ne? To ste vy prišli. Máte šťastie, že mám srdce v poriadku. Ďalej, nech sa páči. Dobrý deň. Jej. Boha, čo máte? Pane, čo nám to robíte? Však som otvoril okno a vám padli dvere. Ďalej. Ale papuča. Dobrý deň. Vítam vás na našom podnikateľskom oddelení, aj keď sem vstupujete takým zvláštnym spôsobom. Ja som zaklopal. Ale my sme si dnes už na to zvykli. Ďalej, nech sa páči. To čo je? Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Nech sa páči ďalej. Ježišmane. Som myslel, že nejaký prepad alebo niečo. Prepáčte, to je taký, viete, dátka, no, viete. Pardon, prepáčte, dátka, viete, no, to je také. Pardon, prepáčte, dátka, viete. Prepáčte, dátka, viete, to je také. Prepáčte, nátka, viete, ja som soblavý. Prepáčte, nátka, viete, to je, nemôžem vás utrieť trošku. Čo robíte? Pardon, prepáčte, nechcel som, pardon. Alebo čo? Nie, viete, my to robíme takto, ja vám poviem. Ja tichnem, on strekne a vy ste v slipej kamere.